Automobil do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto. V spolupráci s www.motointegrator.sk vám prinášame test jazdeného Mercedesu triedy S V220. Na test jazdenky máme poprvýkrát luxusné vozidlo. Má vôbec zmysel kupovať takéto auto? Poďme to zistiť. Poprvýkrát máme v teste jazdenky vozidlo luxusnej triedy a rovno začneme tým najlepším. Mercedes triedy S je považovaný za etalón. Koncom 90. rokov priniesol výnimočný komfort, luxus, ale aj prelomové technológie. Typ V220 vyrábali Nemci v rokoch 1998 až 2006. Asi to bude individuálne, ale na mňa pôsobí vzhľad exteriéru nadčasovo. Jednoduché krivky vyzerajú dobre aj po rokoch. Z dizajnu interiéru naopak cítiť, že ide o staršie auto. No S-ko je luxusným vozidlom a už vtedy vás na palube rozmaznávali rôzne komfortné prvky. Privieranie dverí či odvetrávané sedačky nastaviteľné v rôznych smeroch. V kabíne sa cítite ako v obývačke, kým ostatní vodiči sa ponáhľajú domov, aby si mohli sadnúť do pohodlného kresla, vy sa nemusíte ponáhľať nikam. V kresle totiž už sedíte. Luxusnému interiéru sekundoval aj pohodlný podvozok. Nebude prekvapením, že najväčší Mercedes dokáže doslova žehliť nerovnosti. Väčšinu aut predali Nemci so vzduchovým podvozkom. Ten ponúkal 3 úrovne nastavenia tlmičov. Mäkké, mäkšie a najmäkšie. Vzduchové vankúše ste mohli v prípade potreby nafúknuť a auto zodvihnúť. Jazda tak bola ešte plavnejšia. Nerovnosti na ceste tu registrujete len pomocou uší. Podvozok funguje na našich nerovných cestách dokonale. Pokusy o športovú jazdu auto zdvorilo odmieta. Auto sa cíti ako doma pri pohodovej jazde alebo na diaľnici. Samozrejmosťou je aj výborné odlučnenie. Drobná výčitka smeruje k sedadlám. Tie sú uložené nesmierne vysoko a aj najnižšia poloha je stále príliš vysoká. S-ko posiela výkon primárne na zadné kolesá. Za príplatok ste mohli zvoliť aj pohon Firmatic, avšak len k benzínovým motorom. Ako býva pri trojcípe hviezde zvykom, pod kapotou je obrovské množstvo motorov. Ponuka začína pri 6 válcoch a končí pri obrých agregátoch V12. Ani jeden z motorov netrpel nedostatkom výkonu. Základným a v Európe najrozšírenejším agregátom bol naftový radový 6-válec 320 CDI. Z 3 litrov objemu poskytol výkon 197 respektíve 204 koní. Ďalší naftový motor V8 400 CDI mal objem 4 litrov. Výkon bol 250 koní respektíve 260 koní. Vznetový 8-válec je však náchylný na poruchy. Má problémy s rozvodovým mechanizmom, turbodúchadlami, strekovačmi či únikom oleja a následným zadretím motora. Dieselové 6-válce sú spoľahlivejšie a lacnejšie na údržbu. Benzínové motory boli výhradne vidlicové. Na zážihových motoroch odchádzajú väčšinou len drobnosti. 6-válce mali objem od 2,8 litra do 3,7 litra. Výkon bol od 204 koní až po 245 koní. Lepšou voľbou sú výkonnejšie motory, pretože spotreba je takmer rovnaká, okolo 10-12 litrov. Agregáty V6 nie sú zlé, ale lepšou a hodnosnejšou voľbou sú 8-válce. Motory V8 vychádzajú zo 6-válcov a majú relatívne dobrú spoľahlivosť. Slabšia verzia S430 má výkon 279 koní, silnejšia verzia S500 disponuje výkonom 306 koní. Priemerná spotreba závisí najmä na štýle jazdy, ale bežne sa dá dosiahnuť 11 až 14 litrov na 100 km. Komu nestačí 8-válec, môže siahnuť po 12-válci s výkonom 367 koní, respektíve 500 koní. V ponuke Mercedesu nechybali ani športovo ladené verzie AMG. Na výber boli 8-válce S55 AMG alebo 12-válce S63 a S65 AMG. V S-klase sa stará o radenie automat. Základom bola 5-rýchlostná skriňa. Koncom výroby sa v niektorých modeloch vyskytovali aj 7-stupňové prevodovky. Pri kúpe ich poriadne skontrolujte. Radenie by malo byť absolútne hladké. Ak predchádzajúci majiteľ zanedbal údržbu, čaká vás vysoký účet. Výmena oleja v 5-stupňovej automatickej prevodovke stojí v servisoch Q-Service od 186 eur.
Mercedes triedy S je priemerne spoľahlivým vozidlom. Mechanická odolnosť je na slušnej úrovni, no slabinou je už klasický elektronika. Pri kúpe preto prekontrolujte všetko, čo sa len dá. Diely na S-klasu sú celkom drahé a z druhej výroby zoženiete len málo čo. Prehliadku auta neberte na ľahkú váhu a radšej si dajte poradiť odborníkmi. Prípadne navštívte servis, kde vám auto skontrolujú. Autá plné elektroniky je tiež vhodné napojiť na diagnostiku. Pri prvých kusoch hlásili niektorí majitelia problémy s kvalitou vyhotovenia. S pribúdajúcimi rokmi rastla aj spoľahlivosť modelov. Problémom zanedbaných kusov býva aj hrdza. Vzduchový podvozok Airmatic, ktorý má väčšina vozidiel, je celkom spoľahlivý. Keď sa však pokazí, vaša peňaženka to celkom pocíti. Pri kúpe poriadne preverte servisnú históriu vozidla. Pokiaľ nemala S-klasa potrebný a odborný servis, ruky dajte preč a poobzerajte sa radšej inde. Niektoré náhradné diely sú drahé. Pokiaľ však narazíte na auto v dobrom stave, môžete si užívať luxus a komfort na cestách. Pokiaľ chcete naftu, hľadajte 6 válce. A pokiaľ benzín, tak 8 válce, ktoré poskytujú dobrý kompromis medzi výkonom a spotrebou. Ceny jazdených Mercedesov V220 sa pohybujú od 3000 eur, za zachovalé kusy si však pripravte viac. Služba www.motointegrator.sk ponúka náhradné diely za nasledujúce ceny.